Od bezpečnosti prejdeme k Rómom. Som veľmi rád, že v štúdiu televízie TA3 môžem privítať splnomocnenca vlády pre rómske komunity Petra Poláka. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Polák, dnes ste mali konferenciu ku vzdelávaniu Rómov. Ako dopadla? Ste spokojní napríklad s účasťou ústavných činiteľov? Samozrejme, že nie som spokojný s účasťou ústavných činiteľov a myslím, že nebol som sám, ktorý bol nespokojný, ale 150 účastníkov tejto konferencie nebolo spokojných s tým, že ústavní činitelia neprišli na túto konferenciu. Boli tam starostovia, zriaďovatelia základných materských škôl, boli tam učitelia, riaditelia týchto škôl, boli tam ľudia z akademickej obce a boli tam v podstate ľudia z mimovládnych organizácií aj z cirkevných spoločností. A diskutovali sme v podstate o problematike, ktorá sa dotýka veľmi vážne našej krajiny, a to je vzdelávanie Rómov, vzdelávanie rómskych detí, ktoré v budúcnosti by mali byť súčasťou nie sociálneho systému, ale naopak trhu práce. No, záštitu prevzal prezident Slovenskej republiky, mali tam byť dvaja štátni tajomníci. Povedali vám, prečo neprišli? Bohužiaľ, včera večer, keď som sa vrátil z Bukurešti z pracovnej cesty, som sa dozvedel túto informáciu, že pán prezident nepríde na túto konferenciu. Som sklamaný, samozrejme, z neúčasti. Veril som, že pán prezident príde na túto konferenciu a kvôli ľuďom, kvôli tejto téme. Žiaľ, nepodarilo sa teda prísť na túto konferenciu pánovi prezidentovi. A verím, že to nie je v podstate deklarácia toho, že nemá záujem túto tému. A štátni tajomníci? Pán štátny tajomník Sáloň sa ospravedlnil z tejto konferencie, pretože mal vážne rodinné dôvody a pán štátny tajomník ministerstva školstva bol v tom okamihu v parlamente. Nedokážem, ani nechcem obhajovať žiadneho teda ústavného činiteľa. A chcem iba povedať, že 150 ľuďom, ktorí sa venujú tejto téme v teréne, títo ľudia na konferencii chýbali. Tak mi povedzte, aký je výsledok konferencie? Koniec koncov tí ústavní činitelia sú garantami niečoho, ale tie veci, ktoré sú obsahom tej konferencie, alebo boli obsahom tej konferencie, predsa len pozostávajú z činností, ktoré vykonávajú priamo tí delegáti, ktorí tam boli. Áno, konferencia bola zameraná práve na výchovu a vzdelávanie budúcich rómskych generácií. Musíme teda konečne vychovať generáciu Rómov, ktorá bude uplatniteľná na pracovnom trhu a nemôžeme sa stále spoliehať na pilotné projekty, na niečo, čo budeme stále teda overovať v teréne. Dnes už máme konkrétne výsledky. Za 2 roky sa nám podarilo dospieť teda k výsledkom a som veľmi rád, že ľudia z terénu tieto projekty, ktoré realizujeme dnes, ktoré sa dotýkajú predškolskej výchovy, ale aj celodenného systému, ktorý spočíva v tom, že dieťa po vyučovaní naozaj ostane v školskom prostredí a pripraví sa na ďalšie vyučovanie. Ale zároveň sme teda naštartovali aktivity napríklad v eliminácii neoprávneného zaraďovania rómskych detí do špeciálnych základných škôl. A som rád, že všetci účastníci konferencie skonštatovali, že už nestačia pilotné projekty. Už musíme dospieť k systému, už musíme dať šancu teda všetkým deťom, ktoré túto šancu nedostávajú dnes, aby naozaj v budúcnosti sme mali ľudí, ktorí sa dostanú na pracovný trh a nie teda do sociálneho systému. No vy ste sa vyjadrili, že napríklad takým užitočným opatrením z vášho pohľadu v prospech rómskej komunity alebo komunít by bolo, ak by bola zavedená povinná dochádzka detí do škôlok od 3 rokov. Z akého dôvodu? Ako to môže pomôcť? Vážnym problémom rómskych detí pri vstupe do základnej školy je v podstate napríklad jazyková bariéra. Mnohé deti pri vstupe do základnej školy zlyhávajú. Častokrát tieto deti nejdú priamo do 1. ročníka, ale do 0. ročníka. Mnohé deti skončia v špeciálnej základnej škole. Všetky tieto riešenia sú drahé. Všetky riešenia, či už 0. ročník, je veľmi drahým. A aj špeciálna škola stojí 2-krát viac peňazí ako normálne vyučovanie, normálna základná škola. Preto teda sme dospeli k názoru, že to dieťa musíme pripraviť na vstup do základnej školy, aby naopak to v školskom systéme bolo úspešnejšie. Ak bude úspešnejšie, získa kvalifikáciu. Ak získa kvalifikáciu, má väčšiu pravdepodobnosť, že získa prácu. Ak získa prácu, tak môže si svoje problémy riešiť sám. Hovorili sme s odborníky, ktorí tam boli na tejto konferencii o tom, kedy má to dieťa prísť vlastne do tejto materskej školy a zhodli sme sa na tom, že práve 3 roky, ak teda bude súčasťou predškolského vzdelávania, tak za 3 roky sa dostane, teda dospeje to dieťa k tomu, aby bolo pripravené na vstup do základnej školy. Treba povedať, že to sú deti z prostredia, kde je ten materinský jazyk kľúčovým jazykom, kde teda mnohé deti z rómskych osád nepoužívajú vyučovací jazyk, čiže slovenský jazyk vo svojej konverzácii. A je potrebné teda v tomto predškolskom zariadení taktiež tieto deti naučiť po slovensky, naučiť teda zručnostiam, ktoré sú potrebné a nevyhnutné na to, aby tú školskú, alebo teda to vzdelávanie v prvých ročníkoch zvládli.
No, my dvaja napríklad môžeme v tejto otázke nájsť porozumenie. Ja takisto viem o tom, že deti v takto mladom veku príjmajú obrovské množstvo informácií a to je práve ten vek, keď sa dokážu rozvíjať takmer raketovou rýchlosťou a vstrebávať všetko to, čo potom v neskôršom živote uplatňujú, keď už sa učia pomerne pomalšie a tak ďalej. Ale predsa je to aj názor, povedzme, týchto rodičov. Máte toto overené z toho terénneho prieskumu? Chcú to konkrétne títo ľudia, aby to tak bolo? Samozrejme, v rómskych komunitách nájdete zodpovedných, ale aj nezodpovedných rodičov. Som rád, že tých zodpovednejších je oveľa viac, ale stále máme v rómskych komunitách nezodpovedných rodičov, ktorí napriek tomu, že teda tá príležitosť napríklad ako dať svoje dieťa do celodenného výchovného systému, čiže do školskej družiny, tá existuje. Tá škola má podmienky na to, aby to dieťa išlo do školskej družiny. A to rozhodnutie správne teda od tohto rodiča nepríde. V tomto okamihu však je potrebné, aby štát na tú zodpovednosť na svoje plecia zobral. Nie je možné, aby sme nechávali zodpovednosť, v podstate slovenská zodpovednosť teda budúcich generácií na nezodpovedných ľudí. Nájdeme v osadách nezodpovedných ľudí, ktorých teda musíme opraviť ich nezodpovedné rozhodnutie a štát musí prijať zodpovedné rozhodnutie, napríklad v podobe zaviesť povinnú predškolskú výchovu pre deti zo sociálne znevýhodného prostredia, zaviesť to, aby dieťa, ktoré navštevuje základnú školu, povinne teda chodilo do celodenného výchovného systému, tak aby sa dokázalo pripraviť na ďalšie vyučovanie. A neposlednom rade je treba začať rozmýšľať nad tým, že či nám stačí, aby dieťa ukončilo povinnú školskú dochádzku napríklad v 5. ročníku. Je to dosť neambiciozne pre Slovensko, ak dieťa, ak ktorékoľvek ukončí svoju školskú púť v 5. ročníku. Toto nie je teda ambiciozne pre túto krajinu a treba rozmýšľať nad tým, či naozaj nepošleme toto dieťa na strednú školu. My tu sieť stredných škôl máme vybudovanú. Máme vybudované dvojročné odbory, kde môžu nadobúdať nie teoretické zručnosti, ale praktické skúsenosti. A tie rómske deti by mali naberať tieto praktické skúsenosti na nejakej strednej škole, aby potom dospeli a mali vstupenku na pracovný trh. Ak tú vstupenku na pracovný trh nebudú mať, tak s veľkým predpokladom tieto deti budú súčasťou sociálneho systému. Toto si Slovensko nemôže dovoliť. No, ja sa pýtam ale na ten imperatív, ktorý je tam vyjadrený, povinná dochádzka. Však tí rodičia s tým nebudú súhlasiť, ak tam tie deti napriek tomu nedajú. Je tá povinnosť potom nadviazaná, povedzme, na príjem sociálnych dávok, na všetky tieto možnosti, ktoré potom naozaj môžu vytvoriť tlak na takéhoto rodiča? Áno, jedna z možností, ako vymôcť tú povinnosť, je teda ovplyvniť výšku sociálnej dávky. A dnes už máme teda ukotvené aj nejaké ďalšie opatrenia na to, aby sme teda rodičia napríklad potrestali za to, že to dieťa nechodí povinne teda do základnej školy. A môže dospieť k tomu, že ten rodič napríklad bude vlastne musieť odpíkať si trest za svoje dieťa, ktoré nechodí do základnej školy. Dnes, ak by sme však rozšírili tú povinnosť chodiť aj na materskú školu, tak tieto opatrenia, ktoré dnes sa týkajú dochádzky detí do základných škôl, tak samozrejme sa budú vzťahovať aj na dochádzku detí do materských škôl. Čiže dnes máme už nejaké opatrenia, ktoré sú vlastne nejakými sankciami pre rodiča, ak to dieťa do materskej školy alebo do základnej školy nechodí. A sme pripravení rozšiť tie sankcie pre rodiča, ak ten rodič vlastne sa nebude dostatočne starať napríklad o dochádzku svojho dieťaťa do školy. No, možno tým by sa práve vžili tieto pravidlá a už by v budúcnosti nebolo potrebné pristupovať k nejakým sankciám. To je opäť len jedna z úvah. Povedzte mi, vy ste na dnešnej konferencii sa dosť venovali samozrejme tým programom, ktoré majú dospieť do štádia, že Rómovia budú mať kvalitnejšie vzdelanie. Často sú tieto programy financované zo zdrojov Európskej únie. Ak sa pozrieme na ďalšie programovacie obdobie, o ktoré sme vstúpili minulý rok, je tam naozaj vysoká suma, 380 miliónov eur vyčlenená na tieto aktivity. Viete sa predstaviť, že bude využitá efektívne, akým spôsobom? Veľmi dokonale si dokážem predstaviť, pretože sme toto nové programové obdobie, čo sa týka rómskej problematiky, nastavili na mojom úrade. Čiže vieme presne, čo teda s týmito peniazmi urobíme. Som veľmi rád, že Európska komisia nám dala znova dôveru získať vlastne tento špeciálny balík peňazí práve na riešenie rómskej problematiky. Chcem iba povedať to, že včera som sa vrátil z Bukurešti, kde sme práve porovnávali eurofondy v rôznych krajinách Európy. A my sme vyšli najlepšie vlastne zo všetkých krajín. Všetky krajiny v okolí, kde ich trápi vlastne rómsky problém, závidia Slovensku, že máme špeciálny balík peňazí. A čo je najlepšie na tom, vieme, čo máme urobiť s týmito peniazmi. Veľká časť týchto peňazí pôjde práve do vzdelávania rómskych detí. Veľká časť týchto peňazí skončí v budovaní materských škôl. Nielen pre samotné rómske deti, treba povedať, ale aj pre deti, ktoré žijú vlastne v blízkosti rómskych lokalít. Dnes napríklad, ak sme postavili školu v Hrabušiciach,
tak do tejto školy chodí 76 detí. Polovica z nich sú rómske deti. Ostatní sú vlastne súčasťou majoritnej spoločnosti. Čiže nie je pravdou to, že tie projekty sú nacelené len na rómsku komunitu. My sme veľmi radi, ak úžitok z týchto peňazí budú mať aj iné deti ako len samotné rómske. Koniec koncov ide o integráciu, o to, aby tie deti neboli oddelované, nejakým spôsobom segregované, dokonca vo viacerých prípadoch to tak bohužiaľ bolo. To sú teda tie projekty, alebo sú tam ešte nejaké iné konkrétne? Ľudia to radi počujú, ak vedia presne, na čo idú tie peniaze. Nie je to malá suma. Áno, teda vo vzdelávaní sú to prevažne projekty, ktoré súvisia s predškolským vzdelávaním, či už teda výstavba nových materských škôl, ďalšie projekty, ktoré sa dotýkajú napríklad posilnenia základných škôl alebo materských škôl o pozície, ktoré posilnia tú školu na prácu práve s rómskou komunitou. Sú tam projekty, ktoré sa dotýkajú napríklad riešenia nezamestnanosti v rómskych komunitách. Je veľmi dôležité, aby títo ľudia pracovali. A naštartovali sme napríklad nedávno sociálny aspekt verejného obstarávaní. Je veľmi dôležité, aby sme využili napríklad aj verejné obstarávanie na to, aby sme čo najviac ľudí dlhodobo nezamestnaných zapálili na pracovný trh. Tie peniaze využijeme na komunitné centra. Dnes vieme, aj na konferencii bolo povedané, že neformálne vzdelávanie je taktiež veľmi dobrým nástrojom, ako skvalitniť výchovu a vzdelávanie rómskych detí. Čiže komunitné centra, výstava materských škôl, výstava infraštruktúry v rómskych komunitách, prístup k pitnej vode. Mnohokrát, teda častokrát ľudia nesúhlasia s tým, aby sme používali peniaze na zlepšenie kvality života Rómov na Slovensku. Nikto sa o nich iný nepostará. Ak to neurobíme my, tak to urobia naše deti. A ak to ani naše deti neurobia, tak nám hrozí potom napríklad epidémia žltačky alebo iných infekčných chorôb, ktorým sa nebudeme vedieť obrániť. Teda, ak niekto v osade dnes dostane žltačku, tak ten človek navštevuje tie isté obchody, ako navštevujú ostatní ľudia. Navštevuje tie isté hromadné prostriedky. A tam všade môžeme dostať túto infekčnú chorobu. Je veľmi dôležité, aby sme skvalitnili životné podmienky Rómov na Slovensku a som veľmi rád, že to peniaze nepôjdu zo štátneho rozpočtu, ale práve z rozpočtu Európskej únie, ktorá nám na to prispela. Je však na nás, aby sme tieto peniaze využili teraz zodpovedne, efektívne a naozaj na to, na čo máme. Znamená to teraz, že vy z pozície vášho úradu máte priamy dosah na tých 380 miliónov, alebo to ešte podlieha nejakým spoločným rozhodnutiam, medzirezortnému konaniu a tak ďalej? Tieto peniaze sú dnes sústredené v operačnom programe Ľudské zdroje, ktorý je teda súčasťou Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Tieto peniaze budú tiecť cez dve prioritné osy na Ministerstvo vnútra, kde sme integrálnou súčasťou tohto ministerstva. A teda dá sa povedať, že v spolupráci s Ministerstvom vnútra budeme dohliadať na to, kam tieto peniaze vlastne pôjdu. Dnes už máme vytipovaných 150 najkrízovejších lokalít na Slovensku, kam tie peniaze chceme sústrediť a urobiť výrazné zmeny v rómskej problematike na Slovensku. Práve v týchto 150 najhorších lokalitách. Je veľmi dobré, že sme týchto 150 lokalít vytipovali a som veľmi rád, že Európska komisia súhlasila, aby sme tieto peniaze využili práve v tých lokalitách, kde je ten problém najväčší. Dobre, ďakujem pekne. Ja som bohužiaľ našu diskusiu zakončil jemným kýchnutím. Na zdravie. Ďakujem pekne. Rovnako želám vám veľa šťastia pri realizácii toho. Samozrejme, každý inteligentný človek si uvedomí, že ak sa vyriešia problémy týchto komunít, tak sa čiastočne môžu vyriešiť aj celkové makroekonomické problémy, pretože nezamestnanosť a tieto odlúčené komunity sú jedným z veľkých problémov nás všetkých. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie. Dovidenia. Dámy a páni, toľko z dnešnej témy dňa. Vďaka za pozornosť a čas, ktorý ste venovali. Teším sa na vás opäť na budúci týždeň. Dovidenia.